ten AI generovaný obsah, ktorý tak veľa kreatorom a ľuďom naháňa hrôzu a že práve prídu o možnosť svojej vlastnej tvorby a že už nebudú potrební. Do istej miery, jasné, človek sa musí tohoto obávať, ale zároveň, povedzme si úprimne, vždycky tu boli nejaké technológie, vždycky sa človek obával práve z toho, že stroj alebo práve nejaká technika dokáže zobrať človeku prácu. Ľudia si budú tak či tak vážiť vždycky ten skutočný obsah, ktorý daný tvorca vytvorí a daný tvorca naozaj si dá tú prácu a dá tú chuť do toho a na tom videu, na tom obrázku, na tej hudbe to vždycky proste bude vidno, že na tom za tým stojí naozaj kreator, človek, ktorý to robí zvláštne